No, som si uvedomila, že každé moje video začínam slovami no. Musím sa to naučiť. No, takže. No dobré ránko. No. No, už to kameruje. No, takže už som si to roztiahla. Čaute! Keď sme dodávku zdemontovali a ostali nám len holé plechy, mali sme pochybnosti, či sme spravili vôbec dobre. Dodávka vyzerala skutočne hrozne, báli sme sa, či s našimi amatérskými skúsenosťami jej dokážeme vdýchnuť nový život. Aby sme sa nemuseli príliš dlho dívať len na holé plechy dodávky, nakúpili sme izolácie, lepidlá, štetce a všetky drobnosti, ktoré sme k tomu ešte potrebovali a vrhli sme sa na tú najmenej zaživnú časť prác, ktoré nás čakali. No, takže, ideme na to. V prvom rade sme museli všetko dôkladne odmastiť, napríklad technickým benzínom. Začali sme s izolačnou fóliou Sunflex Floor Pro, ktorá by mala znižovať tepelné straty a snáď trocha aj odhlučniť plechy. Diery, ktoré ostali medzi nosníkmi a plechmi, sme vyplnili pôvodnou izoláciou. A potom sme niekoľko dní strihali a lepili izoláciu. A fetovali chemoprén. Už ma hlava boli. A mne začína byť práve veselo. Už sme svetovaní úplne na bomby. Hej, pokračujeme zase, že mi nechce. Aj kufor budeme obliepať, že? Hej? Keď už sme mali prvú vrstvu folie nalepenú, na rad prišlo prelepovanie všetkých spojov a ukončení hliníkovou lepiacou páskou. Bolo to hlavne z dôvodu, aby folia plnila aj funkciu pározábrany. To však bolo skôr želaním ako realitou, pretože oblepiť všetko dokonale je priam nemožné. Obyčajne by takáto jedna vrstva izolácie mohla byť dostatočná. No my sme však náročnejší a tak sme ešte pridali samolepiacu kaučukovú izoláciu, ktorá má nielen výborné izolačné vlastnosti, ale je aj odolná voči vysokým teplotám. Skvelo odhlučňuje a tlmi vibrácie. Toto bola však tá zábavnejšia časť, pretože sme nemuseli používať chemoprén a táto izolácia sa nám lepila doslova sama. Vyplňali sme ňou hlavne medzery medzi nosníkmi, aby sme tam zbytočne nemali prázdny priestor medzi obložením a izoláciou. Použiť tento typ izolácie je však už na zvážení každého, pretože nie je to lacná záležitosť. Väčšina normálnych ľudí by to touto vrstvou už ukončila, ale my sme si povedali, že čím viac, tým lepšie. Predstava, že nás čaká ešte jedna vrstva lepenia fólií, tentokrát nás čakala reflexná bublinková, nás už poriadne deprimovala. Mali sme toho už pokrk. Už som sa rozhodol, že predáme a kúpime sebe radšej bicykle. Jo, prestaň. Mimochodom, oplatí sa priplatiť si za lepidlo v spreji. Škoda, že sme na to neprišli skôr, ušetrili by sme si kopec práce. A peňazí? Nie. Peňazí nie. Peňazí nie. Našťastie posledná vrstva sa nám už robila rýchlejšie a ľahšie, keďže všetky nerovnosti už boli zakryté predchádzajúcimi vrstvami. A opäť nasledovalo prelepovanie hliníkovou páskou. Keby sme boli chceli, tak by sme to možno stihli aj za 3 dní, ale... Ale robili sme to 3 mesiace. Áno. To je
Takže práve teraz sme oficiálne nalepili posledný kus izolácie na auto. A sme šťastní, lebo už nás to nebavilo. Vrstvy izolācie, to je... Bolo to kopec roboty s tým. Už teraz vlastne ideme dať len tie... Neverte tým videám, kde to zrobia za pol dňa a všetko je super. Auto konečne vyzeralo ako kozmická loď, ktorá nás ochráni pred 5G žiarením. Ha.